Čaute všetci, tak dnešné video by som venoval vlastne aktuálnej svojej fáze, kde po vysadení prohormonového cyklu sa nachádzam aktuálne v PCT. A moje PCT je tvorené konkrétne dvomi produktami. Prvý je Super PCT, druhý je Sentinel. Čiže Super PCT, na čo vlastne sa užíva, tak ako každému jednému hovorím, keď si to cez mňa objednáva, alebo keď chce počuť nejakú radu, alebo ako pokračovať v prohormonovom cykle, tak aby nezabúdal nikdy na to PCT, lebo je to fakt veľmi podstatné. Čiže ja som si konkrétne zvolil Super PCT, nakoľko je podľa mňa kvalitnejšie ako je Arimid. Super PCT vlastne slúži na regeneráciu pečene, na estrogény, na vrátenie vlastne testosterónu do normálu a jeho sekrécie, taktiež, aby napomáhal vlastne fungovaniu srdca a cievnej sústavy. Čiže vlastne ja ešte k tomuto cyklu som si pridal aj Sentinel, aby tá moja pečeň, tie pečeňové hodnoty, aby sa dostali do normálu, nakoľko prohormóny sú dosť silné veci, ale pokiaľ ich človek berie s rozumom, ovláda dávkovanie, nepreháňa to, tak všetko je v poriadku. Čiže aktuálne sa nachádzam v tomto cykle, kde uvidím, ako mi toto dané PCT zaberie. Ako hovorím, zdravotne sa cítim, chvála Bohu, v poriadku, všetko funguje ako má. Doberiem tieto dve dané krabičky a uvidíme, čo to prinesie ďalej. Čiže do PCT jednoznačne moje odporúčanie, tak ako idem aj ja, Super PCT a Sentinel. Ako hovorím, ochrana pečene, estrogény, sekrécia testosterónu, ochrana srdca, vážte si svoje zdravie, berte to vážne a pokiaľ sa rozhodnete brať už ten prohormonový cyklus, tak nikdy na toto nezabúdajte. Radšej prihodiť pár eur, kúpiť si ešte aj ten Sentinel, zainvestovať do drahšieho PCT, ale mať všetko v poriadku, ako to vynechať a potom ľutovať. Keby ste mali nejaké otázky ohľadom prohormónov, ako ich užívať, nejaká zľavá akcia, kľudne píšte, rád pomôžem. Som tu pre vás. Čaute.